Ahoj letci, ja som pilot, letecký fotograf, volám sa Milan Paprčka a som zároveň majiteľom vydavateľstiev slovenského VKU Harmanec a českého Shokart. Týmto spojením vznikli dve mapy určené špeciálne pre letcov s funkciami, aké ste ešte doteraz na mape nevideli. Poďte si to pozrieť. Keď si mapu otvoríte, tak nájdete na nej klasickú leteckú nadstavbu, akú poznáte z map ICAO. To znamená priestory, letiská, frekvencie, UL plochy, vstupné body, všetko to, čo potrebujete ako letci. Ale navyše tam nájdete aj takéto značky. A to sú tzv. Must fly points, to znamená body, ktoré fakt vyzerajú dobre z lietadla, okolo ktorých sa oplatí obletieť. Nájdete tu prírodné zaujímavosti, fotogenické vodné plochy, mestské pamiatkové rezervácie, hrady, zámky, zrúcaniny hradov, sakrálne pamiatky, dohromady viac ako 600 bodov v českej mape a viac ako 200 bodov v slovenskej. Všetkých 612 bodov sa nám nezmestilo napríklad do českej mapy a preto sme si pomohli modernou technológiou. Táto mapa je prepojená aj s virtuálnou rozšírenou realitou. Poďte sa pozrieť, ako to funguje. Funguje na nej naša aplikácia CBS Map Explorer, ktorú si viete stiahnuť cez tento QR kód. Ja už mám stiahnutú, takže nemusím. Keď si ju otvoríte, tak je tu jedno veľké tlačidlo, veľmi jednoduché ovládanie. Naskenujete si QR kód a zobrazí vám nadstavbu presne k tejto mape Česko. Keď namierite telefón, tak sa vám začnú na displeji zobrazovať body a vy si viete pozrieť, ako konkrétny ten bod z toho neba vyzerá. Tieto fotografie sú použité z kníh edície Česko z nebe a na slovenskej mape Slovensko z neba. Takže si môžete pozrieť, či sa vám naozaj oplatí okolo toho bodu letieť. Všetkých 612 bodov sa nám nezmestilo na papier, takže sme vám ich dali ako GPX súbor. Ten si môžete stiahnuť cez tento QR kód a zobraziť v aplikácii SkyDemon. Tak toto asi funguje. Stiahnem si súbor. Najprv si ale v SkyDemone idem do User Waypoints, vytvorím si súbor, povedzme mapa ČR, hej. Následne si stiahnem súbor cez tento QR kód. Je to vlastne súbor GPX, ktorý si viem takto naimportovať rovno do SkyDemonu, do tej predpripravenej zložky. Takýmto spôsobom sa mi budú zobrazovať tieto must fly body priamo v aplikácii. A chcem si naplánovať let, napríklad, a povedzme, že si chcem naplánovať let z môjho obľúbeného letiska Štípa pri Zlíne. Chcem letieť na ďalšie moje obľúbené letisko, našu bázu do Vysokého Mýta. A po ceste si viem naplánovať zástavky po týchto bodoch, ktoré sa mi tu zobrazujú modrou farbou. Takže ten môj výlet si viem osviežiť krásnymi pohľadmi na nádherné pamiatky, ktoré po ceste nájdem, prípadne iné scenérie, a týmto si urobím ten výlet oveľa zaujímavejší. Si ešte môžete stiahnuť ako GPX sú pumpy, kde môžete, napríklad poznáte možno Roudnice nad Labem, kde dorolujete rovno ku klasickej autopumpe a natankujete si lietadlo a nemusíte si dohadovať žiadne palivo vopred. Takýchto pump v rámci Slovenska aj Česka je presne 23. Všetky sú vyznačené na papierovej mape a vy si ich viete aj stiahnuť rovnako ako GPX a zobraziť, naimportovať do aplikácie SkyDemon, tej zložky napríklad. A tieto sa vám budú zobrazovať ako také červené bodky, napríklad v Jaromneži sa takto dá natankovať, v Hradci Králové cez Twintrans, v Rokycanech, v Roudnici, v Mladej Boleslave, na Slovensku, v Nových Zámkoch alebo v Kamenici nad Cirokou. Máte tam 23 takýchto čerpacích staníc, kde si nemusíte dohadovať palivo a môžete prísť zatankovať. Rovnako funguje aj slovenská mapa. A najlepšie je na tom, že na to, aby ste ju mali, ju nemusíte kupovať druhýkrát. Otočíte českú mapu na druhú stranu
a máte tu Slovensko s úplne rovnakými funkciami a môžete ho spoznávať. Čiže máte dve mapy za cenu jednej. Tak ja vám, milí kolegovia piloti, želám spoznávanie Slovenska a Česka prostredníctvom týchto našich map, peknú sezónu a letu zdar.